Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás u takej hororovky Slenderman 8 Pages. Takže je sobota, 11 hodín večer a rozhodol som sa, že sa asi poserem, ale natočím to. Dúfam, že tá hudba je moc nahlas, tak ho musím stíšiť. Lenže... Dobre. Takže sme malá dievčinka, čo zablúdila v lese. Ježiš, tie kroky sú nechutné. A keďže sme malá dievčinka, ktorá zablúdila v lese, musíme nájsť maminku, aby nám dala cukrík, aby nás nechytil zlý, veľký ujo 2-metrový. A tým pádom by sme mali... Ježiš, strom. A tým pádom by sme mali nájsť nejaký ten domček, nejakého toho pána na holenie. A to je asi všetko k tomuto videu, asi to všetci poznáte. Lenže toto je na tomto najdiskriminovanejšie, že tu je samý les a nič nevidíte. Vidíte len holé stromy, krásnu, narastenú trávičku, hmlu, stromy, ktoré vyzerajú ako neviem čo. A pána Slendermana, ktorý neviem kde je, ale myslím, že dojde. Ale ja sa asi za chvíľu poserem a to ešte nemám ani jeden papierik. Ja som túto hru hral dvakrát. To jeden raz na mobily a jeden raz na počítači. Takže túto hru nie som taký zdatný v tomto hľadaní, tak si nemyslíte, že ja sa nejaký som zas. Ale ja sa fakt bojím. Ale tu nič nikto není. To čo, mám dioptrické okuláre? To môžeme približovať? Ty kokos, to čo je? To som ani nevedel. Ježiš, poserem sa za chvíľu. A nejaký domček. Nejaký rozostávaný rodinný dom. Niekto ho staval. Ale ja nejdem donútra. Proste nejdem donútra. Ja sa bojím ísť donútra. Tam tie dláždičky. No, niekto staval rozostávaný dom. A zabudol postaviť dvere, urobil len chodbu a dlažičky. A to je všetko dnešnému Slendermanovi. Dúfam, že sa vám to páčilo, ja som už asi posraný a sú samé dvere. Bojím sa jak malý chlapec, jak keby som mal 4. Dobre, nikto tu není zatiaľ, som v poriadku. Ale ja zaučím. Dobre, tu sú dvere, idem donútra. Leave me alone. Dobre, máme jeden papierik. Už asi tu nebude. Vieš čo som si všimol? Že tá hmla keby pribúdala. Jaké spomalené zábery nám to tu dáva. Tráva. Ja si myslím, že tá hmla pribúda. Neviem, jak na vašom. To neduje. Kasárne. Vojenské kasárne. Hrochoti. To sú určite vojenské kasárne. Dobre, to nič nebolo, to bolo len také do nálady. Nič, a toto musí byť dve znusné. Všade sa má tma. Len tam je hmla. A keď sa otočíte, sa za vami niekto bude. To musí byť hnusné. Keď som toto pozeral na YouTube, niekto, že to hrá, tak ja som to v polke vypol, proste, ja som nemal na to nervy, proste. A ešte keď je okolo sama tma, to proste nedá. Z boku asi nič nebude. To mám jeden papierik teprva. Nevím, koľko to hrám. 5 minút? Ježiš! Utekaj! Ježišmaria! Ježiš! To čo bolo? Však mám jeden papierik. Ježiš! Ježiš! Ja nezaspím. Toto čo bolo? Človek má jeden papierik a už ho ide zabiť? Ja som malá dievčinka, vykračujem si v lese. Plotík tu nie je, ani dvera. On išiel taďal. Neviem gaďal, išiel, idem taďal to. Ježiš, to romantický.
To je hanba. Máš jeden papierik a zabije ťa, však to je úplná hanba. A nehambíš. Tak ale tu nič není, ja toto neviem hrať. Ja sa nekúkam, nikam sa nekúkam. Roman, ty si dobrý. A tu je nejaká veľká ozrudná stromovina. Však ale tuto samé stromy sú. Ja sa ho nebojím z celého Slendermana, ja ho tam zabijem, ja ho tam zakýlim. Ježiš, ropovodné trúbky. To sú určite s komárom. Prečo mi to spomaluje? Prečo idem čo na pomalšie? Prečo hneď papierik? Prečo tam je na dodávke papierik? To bude Slenderman. Help me. Ježiš. Rýchlo preč! No čo, už som prehral? Dobre, ešte žijem. Fuj, to je hnusný, fujko, mujko. Tá babka je, Slender Game 9. To je úplne hnusný Sigma, jak ty koko sa mi plotuje. To je fest logika, hej. Samé domy okolo a on tu chodí jak úplný somár, hej. Toto je logické. Ja nejdem do toho domčeku, ja tam nejdem proste. Ja sa poserem, ja tam nejdem. Keby aspoň išla rýchlejšie tá kráva, čo tu so mnou chodí. To je kadibudka. Ježišmaria. Tu som už bol. Ježiš, tá hudba je hnusná, nože. Ja sa nekúkam za seba. Ja sa proste nekúkam za seba, lebo keď sa kúknem za seba, tak tam niekto bude. A tu je ten strom a tu ma určite chytí ten Slenderman. Ja sa to bojím hrať, ja už to nebudem hrať. Ježiš! Tak to je papierik! Ja som ten papierik! Utekáme preč. Čo to je táto trojka? Octavia, ja som tátovku. Ježiš, ja chcem ísť do toho domčeka, tam je Slenderman, bože. Tá hudba. Roma, však máš teprve 3 papierky, ja viem. Ale však to sa nedá, však tam ja viem, kde sú papieriky a tam nemôžem ísť, lebo tam je ten Slender Ja ho takto obkláčim, ja ho takto oserem. Ja si takto. Prečo má svetlo? To keď má svetlo ma vidí, a však to je fest nelogické. Bodaj by som sa zasekol v nejakých stromoch, za to, že má tí 2-metrové nohále. Sa zasekne? A on sa neocekne potom už. Bodaj by ho zabugovali nejaký 8 pages. Fuj, oplul som si notebook. Fuj! A kam to idem? Do lesa idem. Som v lese. Nemohla by preliesť ten plot, ona vôbec nerozmýšľa. Keby prelezla ten plot, tak je v bezpečí. Ale ona ne. Ona musí chodiť po lese ako úplná kravička. Ju nechala mamička, skapala mamička. A furt idem do tmy, tam ma hmlatuje. No ja by som sa postral, ja by som sa radšej odstrelil na mieste. Než toto hral. Ja už toto nebudem hrať, možno tak raz za rok, lebo toto je dýchovník. Jaj bože, však to sa nedá toto. Dobre, budeme si spievať. Maličká som, úzky pásiem, tancovala by som, až sa trásiem. Drž mi prsty do zastrčky. No ja už som posraný. Už teraz, ja už musím ísť na vecko. Ježiš, tam je ten dom. Ne, ja tam nejdem. Ne. Papierík. Papierík, kde si? Papierík. Papierík. A to ešte Outlast mám hrať, čak ja sa poserem. Ježiš, zás do vere. Kúkame sa do zeme. Kúkam. Kým to nebude zrniť, je to v pohode. Roma, zase to tak. Ja tam nejdem. Tam sú samé papieriky a tam nemôžem ísť.
Ježiš, tieto ropovodné uhlíky, čo sú tu, však mám 6 papieríkov, 4. Prečo idem úplne pomaly? Ja som... Rýchlo, zase som mi... Ne, ja zoberiem papieríka, utekám preč. Normálne tam Guinnessový rekord. To sa nedá. To sa proste nedá, ja nejdem dovnútra tých kanálov tam. To je nebezpečné, ja viem, že sú tu papieríky, ale tak jak? Jak to mám zobrať? Keď tam je ten Slender debil. Kukuk. Kukadlo kuká. Slendy man. Ja sa ťa nebojím, poď sem, mám brokovnicu, ja ti vypálim bacíly z tela. Poď sem, Slendry. Papierik. Papierik. Utekáme preč. Utekaj. Utekaj, mám 4 papieriky, to som ešte nikdy nemal 4 papieriky, ja som mal vždycky 2 a potom ma chytil. A ja mám 4. Utekáme preč do lesa, utekáme preč. Preč utekáme. A už to zrení, utekaj preč. Ježiš sa hudba, bože. Ja sa asi... Ja nezaspím dneska. Neviem koľké hodiny, mňa to ani nezaujíma, ja neviem. Dobre, Roman, ukludni sa. Ukludni sa, ty to zvládneš, ty dáš všetkých 8. Budem rád, keď dám 4. Ja už som dal 4, dobre. A toto mám rád, čak to je sama tma, už ani lampa mi nesvieti. Dobre, idem k tomu domčeku. Ja sa nebojím, ja som odvážny, ja som Herkules. Nedal som si Herkules. Nemôžete piť takéto povzbudzujúce nápoje pred 10. večer, lebo keď si vypijete, tak ste strašní. Ne, ja to niekedy skúsim. Aha! Jak tam mám ísť do prdele, však to sa nedá proste, však furt tam, koľko zas to zrní, však debil, však tá hudba, však ma to znepokojuje, však joj! A ty ma nechytíš, lebo ty si 2-metrový a ja som malíčka. Bež na pizzu. Bež na pizzu, alebo si zahraj. Zahraj si na Google Play nejakú hru, alebo na Superhrách. Bež si zahraj, prosím, bež si zahraj. Už mi lezeš na nervy, ty Slendy man. Slendy to be, Slendy. Yeah, Slendy. To vyzerá jak rytný otvor, no dobre. To bolo hnusné. Nemôžem. Ježiš, zas tu je ten nespokojivý strom. Ježiš, už mi nejde ani lampa, ja sa poserem asi, ja už je. Ono to seklo, ono mi to seklo, to naschlo, lebo tu bude Slendy. Slendy. Tu som už bol. To je ten začiatok, ja idem na začiatok, jak posera. Hej, papierik, ja ho vidím, papierik vzadu. Lebo to je strom. To je papierik. To je papierik na strome. Je to papierik. Nie je to papierik. Som opnul celú obrazovku, jak som sa pozreli, aj bože. Ja som celý opnul papierik. Čo tá hudba? Ježiš, ja sa poserem asi, že toto je nenormálne, ja už toto nerám nikedy, ja pôjdem domov spať, aj, bože. Ja sa asi zabudujem niekde. Slendy, sa nebojím. Slendy, kde si? Však ani nevidím, však sa nezrejtím do toho, však... Čo máš pokazaný displej, alebo čo, Slendy, však kde si? Slendy! Dobre.